Tablet Osclpad 10 Mint má 8-jadrový procesor Unisoc UMS 9230 s frekvenciou 1,5 GHz. Poháňa ho 8 GB operačnej pamäte a 128 GB interného úložiska s možnosťou pripojenia na kartu NanoSIM. Cestujte s batériou s kapacitou 6580 mAh. 12 so systémom Android ponúka rýchle pripojenie na internet prostredníctvom Wi-Fi alebo 4G LTE, zatiaľ čo 13 a 8 megapixelové fotoaparáty umožňujú zachytiť kvalitné fotografie. Tablet Oscl ponúka pripojenie na internet prostredníctvom sietí Wi-Fi a 4G LTE a komunikáciu s inými elektronickými zariadeniami prostredníctvom rozhrania Bluetooth. Medzi funkcie patrí aj GPS a 13 a 8 megapixelové fotoaparáty s možnosťou zhotovovať fotografie a videá v kvalite Full HD. Osclpad 10 Mint je vybavený konektorom USB-C na pripojenie k počítaču a nabíjanie a obsahuje aj zabudované senzory vrátane senzorov pohybu, svetla a priblíženia. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alzabox vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alzaboxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.